ideme hrať s tým, s ktorým som ja natočil jeho prvé video. Dobre. A je to Richbox. Jo, vďaka. Práve som teda Ríško Stárka. Prepáč, ale tak som ja. Môžem sa premenovať? Môžeš. Ok, lebo toto bol tvoj starý účet. A mne sa to nie. Hotová. Ima zhať. Čo? To nebolo dobre. Dobre, ale bude tam iba starka. Teda starka Luchy. Ja som zabudol na niečo. Ja som zabudol na náš starý server. Však kukni. Rolele. Nepamätáš si? Áno. Čo je to za meno? Čo? Ja potrebujem zmeniť svoj vzhľad. Ja chcem vyzerať dobre. Vyzeráš ako žena. Ja idem vyzerať lepšie. Ako samotný ja. Ale na mňa nikto Upraviť nemá. postavu. Hej, máš frajerku? Pre zaujímavosť divákov? Povedz. Odpovedaj. Ja neviem. Takže máš. Dobre. Hej, musíš sa napojiť na mňa. Ideme na náš starý server. A keď tak kopírujem skin od Kocourka Boríska. Teda chápete? Bonísek. Čo tu je? To som jediný, čo nevedel o tejto jaskyne? Wow, ja som našiel veľmi cool skin. Ukáž. Kde máme? Pozeraj. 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 Dá sa. Ale není to tak extra. Bude teraz nám nastavenia. Hej. Konto, meno. A zistil som, že toto není ten náš starý dobrý server. Že sa na ňo hackol nejaký... Na ňo sa takto hackol. A zbúral nám dom. Oh no. Musíme ísť Hrať? iný server hrať. Musíš ty... Natočiť. Start now. Takže už natáčam. Nie. Čo? Počkaj. Hej, natáčaš. Že idem na... Ideš vytvoriť server. Ideme na OneBlock. Bude na OneBlock. Alebo poďme na tento server. Nie, OneBlock je lepší o dosť. Ty si ma ešte neoznačil vo svojom videu. Hej, označ ma vo tvojom videu. Čo? Ty si ma zabudol označiť. Prepáč? Si povedať, ako sa volám. Teda dávajte odber. Ujeda, toto musím vymazať. Vymažem. Toto vymažem. Moji sú na Počkať. takéto tragédie asi zvyknutí. Ako to mám pridať? Čo? Ako to mám pridať? Pokračovať.
Super. Priatelia, Ríško. Nemal som ti ukázať, ako vytvoriť server. Neviem, ako vytvoriť dobrý server. Ja mám very cool skin. Naše prvé video. Teraz si tam iba Luky. Hej, nebí ma boss. Ty si to... Ty máš hrozné meno. Viem. Že máš tak strašné meno. Ale... Nepáči sa mi. Ty jediná. Postávame si tu Oh no. Čo? Postavíme si tu v blízkosti jediný dom. Čo ty na to? Dobre. Takže idem začať. Budeš mi chýbať. Počkej, kde si? Nechcem to ani hovoriť radšej. Má strašné meno. Ja viem. Môžeš si to dodať iba na Luky. To by bolo lepšie. Ach, lebo tento tablet patrí Starkej. Ja som jej ho dal. A ja na neho hrám a teraz natáčam. Áno, viem. Najskôr niečo musíme spraviť. Dobre. Prečo tebe sa tu nič nedá pokrútiť? Škoda. Pretože som operátor. Si majiteľ serveru, zabudol som. A plus mne nič nemáš. Hej, ja si postaviť dom. Ja si tu postavím dom. Nebudem ti robiť zle. Ja si tu postavím aj tajnú skrýšu, môžem? Ale ja budem najlepší dom. To síce hej, ale ja si... Ja to budem mať z diamantov. Ja budem mať vonkajšok s diamantom. Nie, s netheriteou. Lebo potom je minimálna šanca, aby som zomrel. No. Aha, rozumiem. To by trvalo 1000 rokov, kým by som ja to vykopal. Takže budeme mať kachalíčkové podlahy. Spravím si v diaľke od teba dom. Alebo prečo v diaľke? Chceš byť sused? Chcel by som byť tvoj sused. Dobre, postavím si tu. A už sa nebudeme štvať, ok? Nebudeme. Ako predtým. Nikdy. Ako predtým na servere. Kde si mi mazal teleportáciu. A ja som sa potom naštvala a vymazal som si Minecraft. Dobre. A zase som si ho nainštaloval. Dobre. A už dúfam... Nestane sa to, sľubujem. Ja mám diamantový dom. A ja budem mať netheriteový. Ten je lepší ako dia. Ale dia je moja obľúbená z mojej obľúbenej farby. Ale aj emerald je krásny. Je, ale nie je lepší ako diamant. To by som sa hádal, ja mám zelenú najradšej. Nie, modrá je lepšia. Nie zelená. Modrá. Hej, dáme si súťaž? Nie. Však predsa my natáčame video. Keď máte radi modrú, tak napíšte. A keď máte radi zelenú, dajte odber. Kde? Dáme si takú sásku. Nie, prosím, nie.
To po zajtra. Nejdeme stawiać portály. Ja hej. Ja idem spraviť, ja by som spravil modrý portál. Nie, ja si spravím zelený. Počkaj, ty máš nedaleko od Luboška. Ale vieš, čo by sme mohli urobiť? Natočiť tajné video s Lubom? Nie. Tak čo? A mám reklamu. Nie! Bože môj. Aspoň viem, že kto bude mať prvý dom. Bude môj lepší. Blok uholia, fuj. Kto by chcel? Hej, to není dobré. Ty si ochorel. Hej. To sa nehovorí. Čo? Nič. Že kto by chcel mať dom z uholia? Čerti. Bla. Takže ty? Ja nie som čert. O čo to hovoríš? Prepáč. Ja som myslel, že sa otvára volať vo videu, inak to bude strašné. Prepáč, nebudem ťa urážať. To by mi skazilo reputáciu. Ty si taký Squid Game 33 oproti mne a ja som Thanos. Aha. A teda myslím oproti tebe. Iba. Aha. Dobre, pretože mám moderný diamantový dom. Ja budem... Keď ho budeš mať A ja mám moderný neteritový dom. Potom sa pôjdeme pozrieť na každé domy. Ale nebudeme si... Sprav si aj ty vlastnú skrýšu. Nechcem. Mne sa nechce proste to robiť. Ja mám normálny život. A bodka. A ja ho mám nenormálny. To ty chceš povedať? Nie. Nie. No. A dal by som určite Otverajú Ľubovi Karáskovi. Nie? Označíme ho aj jeho. Dobre. To som označil za obidvoch. Lebo my sme taká youtuberská partia. Kto volá? Maminka. Moja mamka. Tak zavolaj jej. Ty si zrušil? Yeah. Ok, pokrač. Oh nie. Oh no. Musíš tam prijať. Haló? Ahoj. Ahoj. Sme tu my dvaja. Natáčame video. Tak ja som ti akurát skočila zle, že som ti zavolala. Nevadí. Ahojte, moji Ahoj. ty máš celé ružové okuliare. Čo je? Čo je? Oh my god. Ahoj, oci. Ahoj, oci. Ocko. A čo ty dávaš? Kde si kamielky, u Evička si? Čo? Áno, či si u Evičky, alebo babi sú u Starke. Ja som u Lukáška. U Lukáška si vy s Lukáškom teraz spolu gazdujete. My natáčame Minecraft video. Muhaha. Mami, ja by som rád dokončil. Ja by som rád dokončil moje natáčanie, ak by som mohla. Dobre. Len tam nenatáčajte lapotinky, dobre? Nebudeme, budeme mať najviac odberov. Teda až po mne. Až po mne ty budeš mať. Ja som
po sprche. Máš v uteráku turban a idú z teba srdiečkové bublinky. Dobre, tak bye bye. Bye bye. Ahoj, lásky. Ahojte. Ahoj. Bye bye. Ahoj. Líbil som. Kúkni. Ja som to celú Už dobu... mám to video hotové. Ja som natáčal celý váš rozhovor. Čo? To